Takže čaute ľudia, dneska si urobíme videjko, kde si otvárame tieto gifty, takže môžeme ísť na to. Easter, čo sú z tohoto eventu. Uvidíme, čo z toho padne, ale myslím si, že nič. Z prvých 8 asi nič. Vypadá to tak. Nič. Tak si dáme ďalších 8. Huge, poď. Nech padne huge. Nič. Tak poď. Posledné gif. Ne, ešte máme 8. A ešte si dáme 3. A poď huge, prosím. Není asi, no nie. Tak trošku GG, lebo tie, neviem koľko mali teraz presne tie gifty hodnotu, ale myslím si, že za 2 hugeov, takže asi tak a to by bolo z tohoto videjka všetko. Tak sa majte a ešte dáte like a odber a aby som mal 50 odoberateľov, aby som mohol streamovať updaty z Pet Simulatoru alebo z Pets Go, tak dajte like, odber a čaute.